vyznačím akože pre seba, je to v poriadku? Hviezdoslav vo svojej básni napísal: Môj pokrm dobrý, moja čaša zlatá a moja odev, ktorej neviem ceniť. Nič moc si myslím. Hviezdoslav, to je také meno. A vy ste kto? Vy ste kto? Vy ste kto? Lebo ste mi nepovedali odkiaľ ste. A vy ste kto? Vy ste kto? Keď si tu vyznačím akože pre seba, je to v poriadku? To není to len nejaký politický boj, to je duchovný boj medzi démonom a týmto svetom. Veď na každej dedine je po 5 čarodeníkov, mágov, okultistov. Ak sme kresťanské Slovensko, nemôžeme voliť liberalizmus. Preto jedine v Rusku nájdete politikov, ktorí boskajú ikony, ktorí boskajú relikvie. Či ste si všimli, drahí bratia a sestry, že na posledných Pride pochodoch hodili bábiku dieťatka na zem a na ňom robili voodoo rituály. Bolo tam folklórne podujatie, svätá omša a všetko. A na záver večer pustili perverzný film, napadli nás kučami a človek, ktorý natáčal, dostal po ruke, neviem, či nemá zlomený aj palec, to som sa nestihol ani opýtať. A vy ste kto? Vy ste kto? Vy ste kto? Lebo ste mi nepovedali odkiaľ ste. A vy ste kto? Vy ste kto? Keď si tu vyznačím akože pre seba, je to v poriadku? A vy ste kto? Vy ste kto? Vy ste kto? Lebo ste mi nepovedali odkiaľ ste.